ten okamžik, ktorý sme spomínali, nastáva teraz. Parametre kotla máme na takej nízkej úrovni, že môžeme kotol oficiálne uzavrieť bez toho, aby sme spôsobili nejaké technické problémy. Takže fluidný kotol končí svoju prevádzku. Niekoľkými minútami sme odstavili fluidný kotol FK1. Fluidný kotol sa nachádza na NOA, je to najstaršia prevádzka elektrárne Nováky, ktorá pred 70 rokmi začala s výrobou elektrickej energie a teraz kruh sa uzatvára a tu aj ukončíme výrobu elektrickej energie z domáceho hnedého uhlia. Na druhej strane pevne verím, že to je len ďalší z míľnikov tejto lokality, kde slovenské elektrárne určite chcú zostať v budúcnosti a budeme sa dívať na to, ako sa táto lokalita dá ďalej rozvinúť. Veľká časť zamestnancov zostáva stále v stave, budú buď pracovať na lokalite alebo na centralizovanej údržbe. Takže nedochádza k tomu, že by sme to tu úplne zatvorili. Pevne verím, že vybudujeme ešte budúcnosť pre elektráreň Nováky. Každopádne by som sa chcel týmto všetkým zamestnancom poďakovať za všetko, čo pre túto lokalitu doteraz urobili. Najbližšie plány, ktoré máme s lokalitou, na odkaliskách analyzujeme možnosť výstavby fotovoltaickej elektrárne, ktorá by potenciálne túto energiu mohla meniť vo vodík, ktorý by poháňal autobusy, ktoré budú slúžiť pre tento región.